Tak ja som vlastne predseda Mládežníckeho parlamentu mesta Šala a občianskeho združenia Šalania. Venujem sa rôznym hromadným podujatiam alebo potom aj neformálnemu vzdelávaniu mládeži a teda podpora k nejakému sebarozvoju a robenie. Vždy niečo viac chcem od života. Takže tak. A tak ja roky všeličomu sa venujem. Ako dieťa vždy som chcel niečo robiť viac a už počas strednej školy som sa venoval mládeži ako 4 roky predseda žiackej školskej rady a potom sme to preklopili do Mládežníckeho parlamentu mesta Šala. No ono vlastne to bolo tak, že ono v tom čase, keď ja som bol štvrták a predseda žiackej školskej rady, tak ono vlastne sa formoval tento parlament, ktorý vlastne na silu sa tam nahnali ľudia a to som videl, že nefunguje. Tak nakoniec nám to sa spadlo a v poslednej chvíli sme to potom chytili a s pár šikovnými, aktívnymi ľuďmi, ktorí tam už boli a ktorí ešte sme tam zavolali. Sme to rozšírili natoľko, že sme sa dostali ako na dominantnú pozíciu na Slovensku by som až povedal, lebo fakt čomu sa venujeme, máme spolupráce, volajú nás po celom Slovensku do rôznych miest, do obcí, aby sme im tiež založili, prípadne dali ten know-how, ako založiť, ako fungovať, ako správne fungovať a ako to dlhodobo udržať. Dlhodobo udržať znamená 3 až 5 rokov a viac živiť to. A tak ja verím, že vždy všetko má nejaký osoch a že časom sa to raz vráti. Jednak ja verím na tú dobrú karmu, to znamená, že keď niečo dáš, tak bude ti vrátené a dvojnásobok, tak ja to viac menej fungujem. Čiže ja sa teším a ja viem, že tu je toho dobrá a toho úspechu je pre každého dosť. To znamená, že keď ja sa rozhodnem, alebo keď sa oni rozhodnú, iní ľudia, byť úspešní a byť šikovní, tak určite, keď majú na to teda svoje ambície, ktoré my tiež im učíme, ako dostať tieto ambície, tak potom môžu tiež dosiahnuť veľmi veľa pekných úspechov. Držte sa a ďakujem pekne a tešíme sa na spoluprácu a keď niekto naozaj by chcel riešiť alebo proste nejak sa zamerať viac na svoj sebarozvoj osobnosti alebo proste nejako ísť ďalej, tak určite si treba to buď na internete naštudovať alebo nájsť osobu, ktorá to myslí úprimne a potom ho vieme potiahnuť ďalej a vie naozaj pekne fungovať a treba sa naučiť žiť a nie prežívať. Ďakujem.